Keby ste na Slovensko dotiahli cudzinca, ktorý o našej krajine nikdy nič nepočul, a mali by ste len jeden jediný deň na to, aby ste mu ukázali to pravé, nefalšované Slovensko, kam by ste ho vzali? Ja v tom mám absolútne jasno. Zobral by som ho sem. Je to región, ktorý mám úprimne rád a ktorý na malej ploche ponúka dokonalý prierez našou krajinou. Od 500-ročnej pastierskej kultúry cez dýchberúce hory a doliny bez signálu až po termálne pramene. Lenže Liptov má dve tváre. Na jednej strane nedotknuté prírodné klenoty, na druhej strane najvyťaženejší, najkomerčnejší a najviac predávaný kus zeme v štáte. Toto je ponor do regiónu, ktorý funguje ako výkladná skriňa Slovenska. Naša cesta začína na západe, v okrese Ružomberok. Liptov je v podstate obrovský lievik, úzka kotlina stlačená medzi masívy Veľkej Fatry, Nízkych Tatier a Chočských vrchov. A presne v tomto úzkom hrdle vás namiesto romantických dreveníc uvítajú komíny a špecifické ovzdušie. Ružomberok je industriálne srdce regiónu, ktorému dominuje obrovská celulózka, fungujúca už od roku 1880. Vzniká tu fascinujúci kontrast. Stačí totiž uniknúť len pár kilometrov z tohto priemyselného údolia a ocitnete sa v inom svete. Len kúsok odtiaľto leží Vlkolínec, stredoveká osada drevorúbačov a uhliarov z prelomu 14. a 15. storočia. Geografia tohto miesta bola taká neúprosná a izolovaná, že osadu obišla modernizácia a dnes je to nádherný skanzen zapísaný v UNESCO. Ak však hľadáte niečo bez zástupov turistov s fotoaparátmi, je tu malebná osada Podšíp. Pár starých dreveníc, vysoko v kopcoch. A ak máte naozaj radi ticho, môžete sa doslova stratiť v Ľubčianskej doline. Je to jedno z tých vzácnych miest, kde vám mobil ukazuje bez signálu a vy si môžete vychutnať digitálny detox. Liptov bol historicky strategickým uzlom, ktorý bolo treba chrániť. Priamo nad Ružomberkom stojí hrad Likava. Bývalý strážny hrad, ktorý kontroloval dôležitú obchodnú cestu z Liptova na Oravu. Momentálne prechádza rekonštrukciou a pre verejnosť by sa mal otvoriť koncom roka 2026. To však nie je jediný pozostatok hradu. Je tu aj Liptovský hrad v Chočských vrchoch, ktorý leží vo výške rovných 1000 metrov nad morom. Bol to najvyššie položený hrad na Slovensku a jeden z najvyššie postavených hradov v celej strednej Európe. Tento západný, menej komerčný cíp Liptova ukrýva aj fantastické možnosti pre dobrodruhov. Od Feraty dve veže cez výstup Jastrabou dolinou na Veľký Choč s úžasným kruhovým výhľadom až po Krížnu, najjužnejší vrchol hlavného hrebeňa Veľkej Fatry. A potom je tu voda. Vodopád v Lúčkach je klasika, Jelení vodopád je skrytý klenot a Brankovský vodopád sa v zime mení na rozprávkový ľadopád. Tu sa však ukazuje aj odvrátená tvár sociálnych sietí. Termálny prameň Kalameny. Kedysi to bol nepoznaný lokálny poklad. No dnes, vďaka Instagramu a masovému zdieľaniu, sa z neho stala preplnená atrakcia, kde autá parkujú kade tade a kúzlo divokej prírody ustúpilo virálnemu ošiaľu. Keď sa pohneme severnejšie cez masív Chočských vrchov s nádhernými dolinami, Kvačianskou a Prosieckou, postupne prechádzame do západných Tatier. Ich najvyšším vrcholom je Bystrá. Ak vám prekáža masová turistika, rady na lanovky a komercia Vysokých Tatier, západné Tatry sú tichšie a menej okúkané. Práve pod ich štítmi v dedinke Pribylina nájdete Múzeum Liptovskej dediny. Kúsok odtiaľ leží Východná, centrum nášho folklóru a miesto konania najväčšieho folklórneho festivalu na Slovensku. Pred vyše 500 rokmi sem dorazila valašská a pastierská kultúra
ktorá zmenila Liptov navždy. Dnes, keď si v supermarkete kúpite brinzu alebo syrové nite, je veľká šanca, že na obale svieti názov práve tohto regiónu. Je tu ešte jedna technologická zaujímavosť. Skrýva sa v kopcoch nedaleko Východnej. Na Liptove sa totiž nachádza najvýkonnejšia vodná elektráreň na Slovensku. A určite vám napadne Liptovská Mara. No nie je to ona. Je to vodné dielo Čierny Váh. Dvojdielna prečerpávacia elektráreň ukrytá v horách. Voda sa v čase prebytku energie, napríklad v noci, natlačí hore na kopec a keď treba prúd v špičke, obrovským spádom letí dole na turbíny. Ročný výkon je 200 GWh. Je to dostatok elektriny na napájanie 80 000 domácností. To je celý Liptov a veľká časť Oravy. Čím bližšie ideme k Liptovskému Mikulášu, tým viac naberá na obrátkach komercia. Juh a stred Liptova sú pravdepodobne druhou najnavštevovanejšou lokalitou na Slovensku, hneď po Vysokých Tatrách. Nájdete tu ešte miesta ako prírodná kaďa v Liptovskom Jáne, kde môžete zrelaxovať a po ceste si pozrieť Stanišovskú jaskyňu, no o pár dolín ďalej, v Demenovskej doline, leží zrkadlo dnešnej doby. Je to miesto, ktoré ponúka ohromujúce Demenovské jaskyne, lenže tá s prívlastkom ľadová čelí realite zmeny klímy. Teplé letá a zimy s minimum snehu spôsobili, že jaskyňa v súčasnosti stráca ľadovú výzdobu, ktorá sa už nemá ako prirodzene obnovovať. A od roku 2024 je bohužiaľ úplne bez ľadu. A nad jaskyňami leží Jasná, s vyše 50 km zjazdoviek, dejskom svetového pohára a traťou pomenovanou po Petre Vlhovej. Petra blahoželáme z celého srdca. Je to absolútny vrchol lyžiarskeho priemyslu. Lenže za akú cenu? Demenovská dolina je dnes horským staveniskom. Zjazdovky, hotely a apartmány pohlcujú lesy enormným tempom. Paradoxom je, že tento obrovský lyžiarsky kolotoč začal úplne nevinne. Prvý vlek na Slovensku nebol v Jasnej, ale na svahoch hája Nicovo priamo nad Liptovským Mikulášom. Domáci mu hovorili čiga. Bolo to obyčajné navíjacie zariadenie poháňané ručne, na ktorom sa prví nadšenci vyťahovali na kopec už pred rokom 1895. Obyčajná čiga tak bola zárodkom priemyslu, ktorý dnes definuje, ale zároveň pohlcuje celý región. Liptov je dokonalý rez Slovenskom. Je to región, kde môžete ráno mrznúť v zabudnutej doline bez signálu a po obede stáť v dopravnej zápche cestou do akvaparku, kde sa tisícročná história bije s bagrami stavajúcimi nové chaty. Stále je to však miesto, ktorému z hľadiska pestrosti, kultúry a ohromujúcej geografie nemôže konkurovať takmer nikto. Zničil podľa vás masový turizmus tento región, alebo ho naopak zachránil? Dajte mi vedieť dole v komentároch. No a v budúcom videu rozoberieme ďalší ikonický región, ktorý pestrosťou šliape Liptovu na pety. A kým to vyjde, kliknite sem a pozrite si 26 geografických faktov o Slovensku, o ktorých ste pravdepodobne vôbec netušili. Čau!